Dokument. Trnava. Ázijské bistro. Znak príchodu východných kultúr do menej rozvinutých oblastí. Ľudia chodia. Je jasné, že ich životy nemajú hlbší zmysel. Postkomunistické krajiny majú veľmi častý práve tento aspekt nechuti k životu ich občanov. Po páde socializmu očakávajú prechod na lepší život. Ticho, to je dokument. Že spojovací materiál. Odkaz bývalých dôb. Ale to dokument sa ťa šokaj tam. Máš to? Tam. Ja som snažil o solidný dokument. Tu máme člena menšiny rómskej. Ticho, ja potrebujem mať vážny hlas. Nedostávané domy. Nechcem sa smiať. Teraz vážne. Príves plný odpadkov je bežným javom na týchto cestách. Opustené továrne. Áno?